Vedecká hračka, to je názov putovnej výstavy, s ktorou sa už po druhýkrát mali možnosť oznámiť aj žiaci na základnej škole v Pustých Úľanoch. Skúsenosti a vedomosti z tejto zaujímavej výstavy budú môcť deti využiť aj na hodinách prírodovedy, fyziky či matematiky. Nie je hračka ako hračka. Presvedčiť sa o tom mali možnosť prostredníctvom putovnej výstavy aj žiaci na základnej škole v Pustých Úľanoch. Hlavným cieľom a takým najväčším nábojom tejto výstavy je práve to, že deti hravou metódou, a ak ste si mohli všimnúť, s úsmevom na tvári práve pozorujú rôzne fyzikálne javy a úkazy v prírode. Výstava otvorila žiakom svet plný prírodných úkazov a fyzikálnych zákonov. Zameraná je pre všetky žiacké vekové kategórie. Toto sú ešte maličké deti, sú to len začínajúci tretiaci, ale oni už v tomto ročníku budú preberať v prírodovede základy fyziky, takže niektoré veci až potom pochopia vlastne, že tu, čo videli, tak je to na základe istých fyzikálnych javov. Toto je super. Prečo? Hodíte do toho mincu a pozriete sa do okienka a není tam minca. Zahrkáte druhýkrát, není. Tam dali takú hračkárskú korytnačku, tam naliali vodu a dali ju tam. Všetky boli dobré. Informácie o tom, ako vlastne hračky fungujú, získavali žiaci od svojich starších rovesníkov z 9. ročníka. Sú tu hračky prevažne na pohyb, ale sú to aj zvukové hračky a na elektromagnetické javy. Najviac ma tu tak zaujala plazmová guľa, ktorú vynašiel Nikola Tesla, chorvátsky vynálezca, alebo opalescenčná trubica. Prostredníctvom tejto webovej kamery sa s touto výstavou môžu zoznámiť aj rodičia malých školákov. Viktor Bokor, Televízia Kraja.